No čo, Hina, tak kedy ma pozveš na kaveju? Neprosím, toto sa nepýtaj. Toto ani zo srandy, Naruto, nebuď kak. Oh bože, pozri sa mi do očí, jak to, že nie si ešte v base, ty kak? Oj, Kakashi. Budeš vedieť meniť na milfky. Budeš vedieť spraviť väčšie cicky na sexy jutsu. Vyšiel honiť. Viem presne, jak toto dopadne. No poď, drevo, ideme. Postupa jej, presne. Kakashi. Dohonené. Kakashi, už som dolámal rebra, teraz by povedz, akú mám čakra nature vďaka tomu. No to si zistil podľa toho, že som ti skočil na hrudník, ej. No jeho výsti prišli, idú roznášať svoje náboženstvo. Draco Malfoy v anime, zombie duo. Toto duo mám celkom rád. Vybavím. Tak prázdno, čo? Kono jaro. Mamoru tame niwa gisemo. Ach, bože môj, nie. Proste, ty si začal myslieť takto, kedy si napustil hentu. Nie, to si len nestihol vyťahnuť, to je všetko. Sám, že tento celý arc mohol byť jeden veľký filler. Krem toho, že Naruto sa naučil Rasen Shuriken, to mohol byť filler. Toto mal byť filler. Zbijem ťa. Jaký šťastný, že zomre za chvíľu. Jaký minigun, ora. Čiboha, do sanky dostal. A sú ma celkom deadly. Ora. Toto použil na Kurenej, sa nečudujem. Sa potrebuješ vysrať. Drž piču. Dobre, gadžovci, sadom do oktavky, idem zomrieť. Och, tak sa nečudujem, že si nestiel vytiahnuť. Ty kokas. Keď ho za penis. Asuma. Ticho, ja rozmýšľam teraz. Nani? To bolo úplne zúfalstvo, že prosím, nechod do obchodu na cigarety, ja tento move poznám. Asma. Ja tu nesom. Ja idem len do obchodu, hneď prídem. Ale len pre mlieko, neboj. Dojebeš to, lebo rozmýšľaš ako pucka teraz. Ja sa ani nebudem pýtať, že čo... No ja viem, čo si s ním robil, a neboj moja. Ja. Sa jedinýkrát mal pravdu. Si sa tu čo zjavil, môj? Vyjazd, prišiel? Púha, ty koko. Akože ja sa reálne nečudujem, že Asuma dostal na piču, však Hidaneji. Bro, tu som mal hrať za Hidana, neviem prečo tu nehrám za Hidana teraz. Orá! No a sme doma. L. Sadista. Neviem prečo mne sa tiež prišiel vtip na Hidanovite. Tuto to je reálne také, že v pohode, že okej, ale v anime to absolútne nedávalo zmysel. Na teacher fuck student a fat fuck prišli. Choď ho vyfajčiť, bude v pohode. Hej. Pán Božko ich skontaktoval. Bro, toto bola tak zbytočná smrť. V anime bola scéna, kde sú v lese a plánujú, ako to spravia. Shikamaru mu hovoril, že okej, máme takú stratégiu, môžeme spraviť toto. A Asuma, jak úplný kak, sa rozhodol, že nejdeme túto stratégiu. A Shikamaru na ňu kúkal, že to je proste stratégia, kde sa ideš obetovať za kráľa, že prečo? Proste však môžeme ich prekvapiť, môžeme ísť tak, môžeme takto. Asuma, nie, ja sa idem obetovať. Akože na jakú piču. Chalanko napustil babu, ty kokos, úplne vypol mozog, Shikamaru mu tam hovorí, že pozri, dá sa to spraviť takto, že všetci budeme v pohode a on... Nie, ja sa idem obetovať. Toto je perfektná reklama na kondomy teraz, akože nerobím si piču. Tento typek zobral úplne, že idem do obchodu na mlieko alebo na cigarety na úplne inú úroveň, akože fakt. Toto mal byť filler, toto sa nemalo vôbec stať, ty kokos. Úplne zbytočné. Ja sa idem obetovať. No tak... Si sa kakola a teraz umraš. Ino. Tvoj Gauk Hauk 3000. Lepšiu fajku som nezažil. Prestaň žrať. Okej, on mu to fakt povedal. Sorry, že som bol sprostý môj. Vieš, keď pojebeš pucku, prestaješ rozmýšľať. Teraz ti poviem, prečo som zomrel. Napustil som kumendaj. Asma, Anta. Preto si bol sprostý kokot. Teraz idem pre cigarety. Kurenaj, mal som ti ostriekať cicky. Teraz smer Nemecko. L. Akože má pravdu. Jej bože, toto sa dalo úplne v pohode skipnúť. Úplne v pohode skipnúť, úplne zbytočný dead.
Ale okrem tej doge smrti, tento arc, kde sa Naruto učí Rasen Shuriken, máš taký klasický feeling, lebo to, že sa Naruto učí nejaké nové jutsu, to je proste taká klasická Naruto vec. Nechcem supplies, ideme hneď na to, žiadny rest. Čo musím zase zbiť? Sarutobi Asuma-san ga nakunarimashita. Asuma is kill. Kakashi-senpai. Senpai? Shikamaru, Asuma is kill. O, pozor. Ja viem, že vyšla z ofisu, milfica. Drž piču. Ej, ukáž vždycky Tsunade. Čo ti uteká, keby mu konštantne srať trebalo? Keby sral počas toho, jak beží. Podľa mojej strategie by sme tu všetci mali vytrtkať inú. Zas, lol. Tu ma išiel do neba, aby mohol spektatovať. Hidal spektatuje Jashin a Shikamaru a spektatuje Asuma. Každý má vlastného kouča. Zora. A prečo nie z dola? Imada. Oh my god, daddy. Nec svojku som ti zajebal. Tsunade, nice. Som rád, že si tu ostal. Ti môžem pozrieť na ciciky. To chcem vidieť predtým, než umrem. Ťa zabijem, bo si chcel pochytať ino cicky. Jaj, nič nehovorím radšej. Tak spravil z teba veľkú cigaru. Kopal pol roka. Som ja, keď každá babka sa prežehná. Díky, G. Teraz sa mi postarajú, decko. Ja idem oddychovať. V preklade utri semeno po kurene. Keď pozeraš anime a vidíš, že sa Arceal zmení z takého ceruskového ostrova na taký ten jemný, tak vieš, že ide nejaký popiči boss fight. Koľko sa cítim, jak na olympijských hrách teraz. Musím byť prvý. Finisher. Nechápem Naruto, čo on sa proste pustí rovno do ohňa stále. Vidíš, že mu to je jedno. Boha, ja ho nemôžem ani dašnúť nejakého dôvodu. No, bolo na čase. Ty kokos, stály Hellbar, som ho zobral s tým kombom. Ty kokos. Prišiel z výletu z Černobylu. Dozadu, dobre. Troje som držal joystick dozadu a nič. O, do piče. Á, kurva. Treba ho holiť, chlapca. Nie dozad. Som ho mohol ešte rašnúť. Čo, jak chceš dať tým ultimum na mňa, keď nemáš kamarátov? Ale normálne dočujem všetko. Týko. Dobre, tak som to zakrýkol. Dozadu. Týko. Naruto má Infinite Shuriken. V tej jednej kapse, čo má na zadku. Nový Rasengan, helikopterový Rasengan. Helikopter! No, finisher. Boha, ho roztrhal totálne. Ihly do žily dostala teraz. Heroin. Uf. Myslím, že jeho skôr zabil ten pad na hlavu, než ten Rasen Shuriken. Yondaime. Páči sa mu, že mu to nikto nikdy v živote nechcel povedať, že pozri, tvoj otec bol štvrtý. Že ona chce jebať? Utom, Rasen Shuriken. To znamená ďalší Rasengan? No a ty čo teraz s tebou? El! Ako si zničiť život ako chlap tutoriel? No nebude to zadarmo, Kakol svojho študenta. Ty kokos, vybavené.